Keď automobilka Suzuki v lani uviedla na trh novú generáciu modelu SX4 s prívlastkom S-Cross, bolo to auto väčšie, drahšie, ľudia začali volať po návrate klasického malého kompaktného SUVčka a ich hlasy boli vypočuté práve teraz. Suzuki opäť trochu laboruje s názvami a robí v tom už riadny guláš, pretože podľa názvu Vitara by ste očakávali stredne veľký offroad. Toto je však čistokrvný konkurent aut ako je Peugeot 2008, Renault Captur či Nissan Juke. Do kategórie spomínaných aut plne zapadá aj svojimi rozmermi: dĺžka 4175 mm, rázvor náprav 2500 mm a svetlosť podvozka 185 mm. Ono ten názov Vitara vlastne ani nie je tak od veci, pretože prvá generácia Vitary bola takým malým chutným SUVčkom, praktickým nielen do terénu, ale aj do mesta. A rovnakým autom chce byť aj nástupca. S príchodom novej Vitary značka Suzuki zároveň objavuje čaro farebnej individualizácie. Môžete si vybrať rozdielne masky chladiča a tiež rôzne odtiene dvojfarebnej karosérie s odlišne lakovanou strechou, ktorá môže byť buď v jednej farbe, ale môže byť oblepená a iným spôsobom zvýraznená. Dizajnu nemožno uprieť odvahu, určite je to jedno z krajších aut z ponuky Suzuki za posledné obdobie. Škoda len niektorých lacno vyzerajúcich detailov, ako je táto ozdobná lišta, evokujúca starú, alebo teda pôvodnú Grand Vitaru, a tiež nezakryté skrutky po otvorení dverí, ktoré tu kričia do očí. Keďže ale toto sú ešte predprodukčné autá, verím, že o 3/4 roka sériové auto bude vyzerať inak a tieto niektoré nedostatky výrobca odstráni. Na našom trhu očakávame novú Vitaru v priebehu marca-apríla. Podobne ako S-Cross, aj kompaktnejšieho súrodenca budú poháňať dve 1.6, jedna benzínová a druhá naftová. Obe majú rovnaký výkon, 88 kW, 120 konských síl. Benzín sa štandardne kombinuje s 5-stupňovým manuálom, ale k dispozícii je aj nový 6-stupňový automat mimochodom, na ktorý upozorňujeme a podľa mňa asi bude lepšou voľbou ako 5-stupňový manuál. Diesel je v kombinácii len s manuálnou prevodovkou. Nová Vitara bude na výber s pohonom predných aj všetkých 4 kolies. V prípade 4-kolky ide o pohon All Grip, čiže nový systém z modelu S-Cross, ktorý využíva elektromagneticky ovládanú spojku a ponúka vodičovi niekoľko režimov jazdy. Ako to už dnes vo svete SUVček býva zvykom, na výber budú dva optické balíky karosérie, mestský a offroadový. Praktické rodinné SUVčko musí mať aj patričný kufor, zvlášť na Slovensku. Tento má objem 375 litrov, je dostatočne veľký, vysoký, prakticky tvarovaný a nemôže chýbať tradičná medzipodlaha. A uvidíme, či tu máme ešte rezervu. No, miesto tu je, chýba tu, ale mestí sa tam. Takže na slovenské cesty je to plne vybavené auto. Interiéry sa od prvého momentu cítim ako v Suzuki. Známy tvar sedadiel, dôverne známe výplne dverí, tlačidlá tu vľavo vedľa volantu, tvar volantu aj radiacej páky. Je to Suzuki, ktoré čerpá zo súčasných modelov. Úplne nový je tento stredový ovládací panel s multimediálnym systémom, ktorý ale nevieme v žiadnom z vystavených aut spojazniť, pretože sú to ešte predsériové prototypy a toto asi ešte nemajú úplne dotiahnuté. Preto je to tu len tak akože na pohľad, aby sme si vedeli predstaviť, ako novinka bude vyzerať. Nové sú tiež krásne ručičkové hodinky tu na vrchu palubnej dosky. No, priestorovo si myslím, že aj v porovnaní s pôvodnou SX4 celkom pokrok, hlavne na výšku si myslím, že tu je dosť miesta, alebo teda o niečo viac miesta. Celkovo veľmi slušne tvarované auto, aj priestor na nohy.
Myslím si, že je to taký správny duchovný nástupca tej pôvodnej malej kompaktnej X4. Poďme sa ale pozrieť ešte dozadu. Vzadu tiež veľmi príjemné sedenie. Na šírku vyslovene dvojmiestne auto, ale na výšku pozrite sa, koľko má miesta nad hlavou. Vysoké sedenie, pohodlné, s dobre podopretými stehnami a opäť množstvo miesta na chodidlá. Veľmi príjemné do mesta, na presuny po meste, ale aj na dlhšie vzdialenosti sa tu bude dobre sedieť, si myslím. A čo pozitívne hodnotím, sú tiež zadné dvere otvárateľné vo veľmi slušnom uhle. Nie je to 90 stupňov, ale skoro.